Takže čaute ľudia, vítajte pri mojom druhom let's play z hry Shakes and Fidget. Začínam točiť na hlavnej postave Traxion 7. Padol mi okrydlený elík, mám ho do 20.10. Takže poďme sa pozrieť do zbrojení. No nič moc, takže čarák má lepší na obrátku XXL. Za chvíľku si dáme arénku aj podmienku. Zatiaľ sa presunieme na druhú postavu, je to na svete S1CZ. Dneska mi padol okrídlený elík, ale zahubí, to je škoda. Ja ho nekúpil, lebo si huby šporím. Ako má na to všetko, ale šporím si huby, tak za to. Ja by som ho kúpil. Hospodu si dáme. A môžeme sa presunúť na tretiu postavu. Level 239, Resident Evil. Je tu jeden elík. Pozrieme sa do zbrojení. No tak mám tam epic, tak to nekúpim, to je jasné. Tiež nič. Obratka, to je určite, že to nekúpim. Plus tam ešte epic tam je. Čaráku. Nič. Dobre, nič. Tiež si dáme za chvíľu arénku. Hospodu si dám. Dneska som hospodu neminul. Dáme si arénku. Počkajte, ja tu hospodu zruším. Ja som si vypol zvuky. Nevadí. Dobre, poďte mi. Tiež tu zruším. Boha, však ja som zabudol, ja mám zrkadlo. Nevadí. Počkáme ešte chvíľu. Päť, 4, 3, 2, 1. WTF ma tvoriti toto, čo bolo. Mohol som ho dať, nevadí. Takže ja už budem končiť. Vlastne ešte počkám na arénu. Takisto to zruším. Neviem, strašne ma to láka, ale hovorím, že šporím huby. Neviem. Napíšte mi do komentárov, či som spravil dobre. Či som spravil dobre, že som to nekúpil, alebo či som spravil zle. Toto je kamarátová postava, je to level 111, var. On je majiteľ cechu. Takže dáme si arénku a ukončíme toto video. Dobre, takže
týmto ukončujem moje video. Takže ak sa vám video páčilo, tak ho lajkujte alebo odoberajte. Takže čušte ďalšie video, asi bude Stanko alebo zo Šexu, neviem. Čaute.